spýtať, keď to držíte v rukách, teda vy to viete už po tých návštevách otestovať alebo vyskúšať? Neviete to? Neviem. Ja som chalan z dediny, opakujem ešte raz, pre nás bola žatva udalosťou na obci, ale ja týmito návštevami chcem dať predovšetkým určitú počtu robote našich ľudí, ktorí ťažko robia v poľnohospodárstve a znovu opakujem, bez potravín by krajina nebola bezpečná, nebola by sebestačná, preto aj takáto prítomnosť mňa a ďalších ľudí len potvrdzuje, aký význam má poľnohospodárstvo pre Slovensko. A mrzí ma, že mnohí zaznávajú aj žatvu, aj poľnohospodárov, ale toto je základ prežitia.